za pol sekúnd, jedna jazda, nech sa páči, gratulácia a pre vás cena navyše zaujete miesto. Ale prvý, čo tu bol. Môžem povedať, že ďalšie darčekové predmety, chutná bomboniera a fľaša pre bronzového. Nominoval. No a kto to bude? Marek Petrík alebo Anton Rejduga? Čas, poviem dokopy za tie dve kola, je 16,44 sekundy, čo je zhruba 8 sekúnd na jednu disciplínu. No a striebro si teda odnáša, druhé miesto získava Marek Petrík. Gratulujeme. Tieskame striebornému bojovníkovi, čas necelých 16,5 sekundy za dve kola. Skutočne bravúrny výkon, takisto ďalšie darčekové predmety, veľmi pekný čas. Ešte si, nech sa páči, dajte spoločnú fotku. Ja najprv musím spomenúť ten parádny čas. Bol tam rozdiel medzi Marekom Petríkom a Antonom Rejdugom zhruba 2 sekundy a nejakých 10 stotín. Čas 14,35 za 8,5 sekundy, jedna disciplína a za necelých 6 sekúnd druhý prenes lopty. Anton Rejduga, víťaz dnešného dňa. Mladé pušky idú dopredu, jak pozeráme, no. Takže nech sa páči, gratulácia. A ja musím povedať, že ďalšie parádne ceny navyše. Skutočne 14,3 sekundy, tak to už, to sa vie hrať, tento pán s Radlicou. Gratulácia, pekná fotka. A ja sa ešte niečo Antona opýtam. Nech sa páči, poprosíme mikrofón.